obci Vakšárska Nová Ves. Na Záhuri, na hranici okresov Senica a Malacky. Moje meno je Lukáš Emrich a rád by som vám predstavil tento krásny poschodový 5-izbový rodinný dom, ktorý sa nachádza v tesnej blízkosti lesa na peknom 14-árovom pozemku. Bližšie predstavenie tejto nehnuteľnosti rád vám ukážem na osobnej obhliadke. Moje meno je Lukáš Emrich a som realitný makler.